Očakával zápas bol pre nás veľmi ťažký, po veľmi slabom výkone v prvom polčase, čo možno bolo spôsobené aj dlhou cestou do Šamorína. Sme v druhom polčase hlavne vďaka hráčkam z lavičky, či už to bola Saša Baburová, mladá Kristiňáková, Ženková, aj Dada Chlebovcová dokázali zvýšenou bojovnosťou otočiť pre nás veľmi zle sa vyvíjajúci zápas a na koncovke dá sa povedať, že sme sa šťastí vyspili. Spokojný? Výsledkom alebo aj Výsledkom určite, že s výhrou som spokojný, pretože vyhrať na supera je veľmi ťažké a Šamorín hral si myslím dneska veľmi dobre, takže sme radi, že z vášho pohľadu ste hrali proti kvalitnému superovi. Prekvapilo Šamoríne? Prekvapil ma niektoré hráčky, ktoré som doteraz nepoznal, tak ma prekvapili. Neviem teraz charizovať mená, ale myslím, že hrali Šamorín 3 štvrtiny veľmi dobre, možno, že rozhodla naša širšia lavička a skúsenosti z ťažkých zápasov, ktoré sme odohrali.